prehliadky Belušovho vodojemu sa pre rekonštrukciu zábradlia presúvajú. Potulky Malým Rímom mali byť vo vodojeme 13. a 27. augusta, ako aj 3. septembra. Zakúpené lístky vám v informačnom centre v Mestskej veži vymenia na iný dátum, alebo vám vrátia peniaze. Najbližšie prehliadky budú 23. a 24. septembra o 10., 13., 14.30, 16.30 a o 18. Mesto v spolupráci s občanmi plánuje obnovu kúpaliska v Kamennom Mlyne. Nápady na zlepšenie môžete vyjadriť do piatka 15. septembra v dotazníku na stránke trnava.sk alebo priamo pri vstupe na kúpalisko. Cieľom je postupná rekonštrukcia všetkých verejných priestorov v Trnave. Na Proma Friday v sade Antona Bernoláka zahrali návštevníkom dve mladé kapely. Ako prvá vystúpila trnavská skupina The Nosebleeds a po nich prišli na scénu Darkness Positive.